keď si pozriete zasadania parlamentu, tak vždy na odborné témy možno 95% času sú debaty v parlamente. Keď predkladáme naše návrhy zákonov, keď spomeniem napríklad najnovší návrh, tak aby diaľničná známka neplatila nezmyselne, keď si kúpite v marci iba do konca roka, aby platila celý jeden rok, tak o tom diskutujeme v parlamente. Keď máme návrhy, ktoré zásadné opatrenie na vylepšenie života, áno, je to drobnosť, ale zásadné na zlepšenie života na Slovensku.